tak sme všetci o niečo pokojnejší, pretože keď sme hovorili o tom, že chceme priblížiť pozitívnej prognóze, tak si myslím, že sme k nej o krok bližšie. Predseda vlády vystúpil z toho tieňa bezprostredného ohrozenia života, ale jeho stav je naďalej vážny a vyžaduje stále intenzívnu zdravotnú starostlivosť a preto určite v najbližšom období, tak ako som povedal včera, nebude plánovaný žiadny prevoz, pretože to nie je ani možné. Myslím si, že to najhoršie, čo sme sa obávali, aspoň pre túto chvíľu pominulo, ale naďalej je ten stav veľmi vážny a preto bude vo šetrovaní lekárov práve Banskobystrickej nemocnice, ktorým ešte raz za to všetko, za tie zázraky, ktoré sa udiali posledné dni, ešte raz veľmi pekne ďakujem.